Vítam u nás v štúdiu Mikyho, tak trochu bicyklistu, a Robina, ktorý nebyť Flašíka, tak by ani nebol Fico. Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý deň. Tak čaute. Fórik. Váš vzťah je na verejnosti viac než známy. Málo kto však vie, že žijete v spoločnej domácnosti v Petržálke v jednoizbovom byte. Dali ste sa dokopy už v roku 2000. Prečo? Už vtedy existovala spoločenská objednávka? To je tvoj vnútorný problém, ktorý si musíš vyriešiť. Takže neviete, ale za to zhusta, chlapci. Miky, ty si obvinil Robina, že ťa podvádzal už na začiatku vzťahu v roku 2000 s pánom Ruskom. Je tak? Veď on to všetko pripravil. On to všetko aj spôsobil. Ja som sa neobjímal s pánom Ruskom v roku 2002, pán predseda vlády, ale ty si to robil, nikto sa si nestretáva. Máme takú istú úroveň. Vzťahu, ale čo tie cudzie tangáče vo vašom byte, prsteň a voda po holení? Veľmi vítam, že si povedal 3 konkrétne veci. Dík. Nie si nervózny napríklad z toho, že sa tam dlho motal pán Flašík? Ja ťa vážne prosím, s takýmito nezmyslami hlúpostiami, keby si neotravoval slovenskú verejnosť. Vo vašom byte? Fú. Ja som sa neobjímal s pánom Ruskom. A fajn, to sme už počuli, takže Mikyho si nepodviedol? Stojím si za tým, čo som povedal. Dobre. Miky, čo u teba vyvolalo žiarlivosť? Vadí mi, že chodíš oslavovať nedemokratický režim premiéra Bieloruska pána Lukašenka. Zdá sa mi byť naozaj veľmi zvláštne, keď niekto niekoho obvinuje, že chodí niečo oslavovať alebo niečo podobné. No, to urobíš. Žiarlivý typ. Ak teda tak strašne bojuje pán predseda vlády proti tomu, aby sa takéto recepcie neorganizovali, nech sa páči, nech zakáže organizovať podobné recepcie. Ako tebe? Pre zmenu verný typ. A ty, Robino, hovoríš, že naopak. Miky sa zaplietol, je tak? Ja som bol šokovaný, keď som počul takúto argumentáciu. Teba sa teraz nikto na nič nepýta, dobre? Takže ako si na to prišiel? Ste spolu v posteli, že? A zrazu o 1 ráno zmenia názor. Idú preč, vrátia sa o 6. A tvária sa, že sa vlastne nič nestalo. Poznám tieto typy. A nejaký konkrétny dôkaz? Ja si myslím, že to sú dôkazy nadovšetko, ale na toto sa potvrdenky nedávajú. Jasné, že sa nedávajú, no. Ešte, že tak. A vám to vôbec nevadí? Už si vykajú. Ale čo mám robiť? Pán predseda, ja viem, že si frustrovaný. Prečo s tým nejdeš na políciu? Trestný čin to nie je. Nechaj ma dohovoriť. Nezahováraj. Dobre, ticho. Mením tému. Jeden z vás mal ísť na plastickú operáciu. Skrátiť áno, ale predĺžiť nie. Čo keby sme obidvaja dodržiavali pravidlá hry? Pán predseda, ja viem, že si frustrovaný. Ty to veľmi dobre vieš. Ale mne to neprekáža. Ja ťa vážne prosím, s takýmito nezmyslami hlúpostiami, keby si neotravoval slovenskú verejnosť. Dobre, dosť. Už trošku cúva, pán poslanec Fico, ako ste si všimli. Áno, zo stoličkou asi tak 20 cm, všimol som si to. A tebe by, Mikino, nevadilo, keby išiel Robin na tú plastickú operáciu? V konečnom dôsledku by mi to prekážalo. A keď to urobí? Povedzte mi, či mám na výber a do akej šírky mám na výber. Šírky? No nič. Dovidenia. Ja som sa neobjímal s pánom Ruskom. Nezahováraj. Dovidenia!